Je to povolanie alebo poslanie? Pozrime sa na to, čo má človek v hlave, nie čo má na hlave. Dokáže ich učenie uživiť? 419 čistých eur, no nerobím to. Čo ich pri ňom stále drží? Nemôžete prestať byť učiteľom. Spoznajte strasti a slasti života za katedrou v premiére dokumentu Jara Vojteka Pánovi učiteľovi. V stredu o 20:55 na Dvojke.